Zadržali sme skutočne nebezpečný experiment. Tak kde je? Utiekol. Snaží sa nájsť policajnú loď. Vzal si červenú. Ktorá odporná planéta sa ti ocitla na muške? Padá hviezda! Želám si priateľa. Toho najlepšieho. Čo to je? Už v máji. Je taký rozkošný. Teraz ho máš na starosti, jasné? Sľubujeme. Spoznáte Stitcha. Nie! Stráž si ho! Hej, čo to robíš? Na stole žiadne psy. Určite je to pes? Hej! Fuj, tu veci nenecháme. Ohana je rodina. Nie. Rodina znamená nikoho neopustiť. A nezabudnúť, ja... Stitch zlý. Občas rodina nie je dokonalá, ale to neznamená, že nie je dobrá. Robina. Skoro dobré. To by si asi nemal piť. Agent Cobra Bubbles. Musíme chytiť modrého psa. Nie, počkaj! Lilo a Stitch. Nie, nechci, aby som napočítala do 3, Stitch. 1. V kinách už v máji.